Elena zadržiavala dých. Pohľad upierala na Mareka, jeho tvár skrytú za maskou, ktorá pulzovala neprirodzeným svetlom. Mareková ruka zrazu pevnejšie zovrela nôž. Dodvihol ho proti Elene. Pepel sa zablísla v tlmenom svetle a v odraze sa myhol tieň smrti. Elena cúvla. Srdce jej bylo v hrudi ako zvon. Jej pohľad sa stretol s jeho očami. Marek, prosím, nie. V tom sa s výkrikom Jakub vrhol na Mareka. Pevne ho chytil a strhol mu masku z tváre. Obaja padli na zem, ich telá sa zamotali do koreňov a prachu. Marek vykrikol, hlas plný prázdnoty a bolesti. Bezvládne ostal ležať na zemi, oči upreté do prázdna, ako by jeho myseľ bola ešte stále uväznená v skromokovej moci. Jakub celý zadýchaný držal masku vo svojich rukách. Jeho pohľad horel odhodlaním. Zovrel čelusť a skríkol. Zober si radšej mňa, ty prekliatý netvor. Keď si to želáš, tak budeš. Marek vstal, podišiel k Jakubovi a nasadil mu masku na tvár. Vzduch sa ochladil. Hmla sa začala víriť okolo Jakuba a temnota sa k nemu prisala ako chladný tieň. Maska žiarila a Jakub začal kričať v agónii. Snažil sa ju dať dole, ale nešlo to. Vzduchom sa šíril skromokov smiech. Smrteľný blázon, hmla si ťa za tvoju trúfalosť zoberie. Jakub sa ďalej zmietal v agónii bolesti. Priehľady na maske žiarili ostro červenou farbou, ktorá menila víriacu sa hmlu na červený závoj smrti. Smiech narastal spolu s Jakubovým krikom a lesom sa rozľahlo hromobitie. Maska prestala žiariť. Hmla sa zmenila naspäť na hustú neprehľadnú bariéru, ktorá sa stiahla naspäť do lesa. Na mieste, kde stal Jakub, ostala na zemi len maska. Marek, otrhnutý od reality, jeho myseľ bola ako rozbitá mozaika, v ktorej jediným zreteľným hlasom bol skromokov šepot. Zohol sa po masku a nasadil si ju naspäť. V momente začala naspäť žiariť ako predtým a z očí jej stúpala hmla. Žofia a Elena stáli zdesene pozorujúc, ako si skromok zobral Jakuba a ovládol Marekovo telo. Jeho moc sa zjavne šírila zo všetkých strán. Hmla a temnota akoby pohlcovali všetko okolo. Elena stála paralizovaná, jej oči sa rozšírili, no nevedela nič povedať. Žofia, hoci rovnako otrasená, sa držala na nohách, jej myseľ pracovala rýchlosťou svetla. Skromok sa opäť ozval skrz Mareka. Všetko sa skončilo. Už nie je cesty späť. Elena sa snažila ustúpiť, ale Marek ju chytil za rameno so železnou silou. Cítila, ako sa jej zovretie zaťahuje. Začal ju ťahať smerom k oltáru. Nie, zašepkala Elena. Jej hlas zlomil ticho len na chvíľu. Marek ju postrčil. Jej telo oprel o studený kameň blízko oltára. Zrazu zo zeme vyrastli hrubé korene, ktoré sa omotali okolo jej nôh a rúk. Elena sa snažila odstrániť ich, ale ich síla bola neprekonateľná. Čoraz pevnejšie ju spútavali. Toto je tvoj osud, dievča. Zašepkal Skromok s hlasom, ktorý teraz už nepatril Marekovi. Skromok sa otočil k Žofii, jeho oči plné podivného pokoja. A ty, starená? Žofia sa hlboko nadýchla a pomaly začal odriekavať slova starobilého rituálu. Hlas sa jej chvel, ale jej myseľ bola pevná. Musela to urobiť, musela ho zastaviť. Nedovol mu zvíťaziť, zašepkala Elena do tmy. Rituál sa spustil. Jej ruky sa pohybovali v zložitých gestách, ktoré sa zdali byť vedené niečím neviditeľným. Vzduch začal pulzovať. Svetlo plameňov okolo slablo a znova sa rozžiarilo, ako by odpovedalo na jej výzvu. Mocným výbuchom energie sa Skromok objavil pred ním. Jeho postava sa zhmotnila. Tmavé tiene a hmla ho obklopovali. Jeho oči žiarili ako plamene. Bol väčší a desivejší, než si predstavovali. Jeho podoba pripomínala boha z dávnych čias. Vystúpil z lesa a jeho prítomnosť okamžite naplnila vzduch intenzitou. Elena, stále spútaná, sa pokúsila pohnúť, ale jej telo bolo bezmocné. Skromok teraz stál priamo pred nimi, jeho hrozivá aura zahalila okolie. Jeho oči, teraz úplne jasné a nepreniknuteľné, sa upierali na Žofiu a Elenu. Jeho hlas sa ozval, teraz ešte temnejší a dravší ako predtým. Ako si dovelujete vyvolať ma, prekliaté tvory? Verili ste, že ma môžete ovládnuť? Vy, ktorí ste sa odvážili prekročiť hranice?
Všetko, čo ste urobili v minulosti, páchate aj teraz. Ale už nie cesty späť. Elena sa s desením stiahla. Jej srdce bilo ako o závod a strach jej zovieral hrdlo. Pochopila, že situácia je oveľa horšia, než si kedy predstavovala. Cítila, ako sa jej telo zmieta v strachu, no napriek tomu jej oči stále hľadeli na Mareka, ktorý stál ako bábka pred skromokom. Jeho maska teraz úplne pokrývala jeho tvár. Jeho pohyb bol bezduchý, ako by nebol viac než len nástroj v rukách temnej sily. Marek, zašepkala Elena. Jej hlas zlyhával po ťarchov strachu. Žofia, hoci vydesená, začala odriekavať slova rituálu spútania. Jej ruky sa pohybovali v zložitých vzorcoch, pričom každé gesto, každé slovo bolo krokom k tomu, aby ho zviazala. Napriek tomu, že sa jej srdce triaslo, vedela, že toto je ich posledná šanca. Elena, vyčerpaná, plná beznádej, začal hovoriť na skromoka. Jej hlas bol tichý, ale plný prozieb. Prosím, nechaj nás. Nechaj Mareka. Je to príliš, skromok, prosím. Skromok sa na ňu pozrel. Jeho oči svietili ako ohnivé gule. Ty sa ešte odvážiš prosiť? Je neskoro na prosby, dievča. Žofia dokončila rituál. Jej ruky naposledy vyrazili do vzduchu. Všetko sa stíšilo. Zrazu s ohlušujúcou búrkovou ranou sa zrútila silná vlna energie, ktorá pretrhla telo. Kromok, teraz úplne zhmotnený a obklopený hmlou, prehovoril. Dobre. Dostali ste, čo ste chceli. Ale teraz uvidíme, čo dokážete. Skromok nadvihol ruku a Marek vyrazil vpred. Mňa ste spútali, ale aj nie. Prišiel k Žofii, hodil starenú jednou rukou k oltáru blízko Eleny. Dopadla tvrdo na zem, začala kašľať a lapať po dychu. Nadvihla pohľad a zbadala zdesený výraz Eleny. Babka, povedala zlomene Elena. Skromok sa smial, ohlušujúcim prenikavým smiechom. Marek prišiel k starene a vyložil ju na oltár. Zo zeme vyšľahli ďalšie korene a pripútali Žofiu k chladnému kameňu. Marek klačal v temnote skromokovej ríše. Jeho telo stále v putách, ktoré ho držali v zobretí. Jeho myseľ bola otrasená, pomaly sa rozpadala pod tlakom agónie a smútku. Bol ako zranené zviera, pozorujúc všetko okolo seba s beznádejou v očiach. Skromoková ríša bola miesto, kde neexistovala žiadna útecha. Len zdrvujúca prázdnota, ktorá trhala dušu. Elena, stále v zajatí svojej vlastnej hrôzy, sa znovu pokúsila prehovoriť k Skromokovi. Jej hlas bol plný zúfalstva. Prosila o zľutovanie. Prosím, Skromok, nerob to. Toto nie je správne. Marek, on nechcel byť súčasťou tohto. Jej slova sa rozptýlili vo vzduchu ako falošné nádeje. Marek podišiel k oltáru. Vzduchom sa niesla melódia záhadných búbnov a temných piesní obety. Pokrvná kliatba musí byť naplnená. Nikto nemôže uniknúť pred týmto osudom. Ani ty. Je to predurčené. Už nemáš moc. Tvoja existencia je len fragmentom mojej vôle. Marek, jeho oči žiarili hmlou, začal pomaly prenášať slová rituál. Jeho hlas znel ako ozvena. S každým slovom sa zdalo, že jeho vlastná vôľa mizne v hmlistej prázdnote. Rituál bol čoraz silnejší, jeho slova sa prepletali so Skromokovým prastarým jazykom, ktorý sa rozliehal v temnote ako hrôzostrašné echo. Skromok sa smial. Jeho smiech znel ako burácajúca búrka, ktorá prechádzala cez ich telá. Žofia sa snažila vzdorovať. Jej slová sa miešali s bolesťou. Hrôzou cítila, ako sa jej chladná ostrá čepel zarezáva do ruky. Vykríkla ešte väčším strachom. Marek jej začal rezať pomaly ruku a postupne celé predlaktie. Keď skončil a rana bola dokonale rovná, presunul sa k druhej ruke. Žofia dychtivo kričala bolesťou. Keď bol hotový s rukami, presúval sa pomaly k nohám, kde začal svoj rez od členku. Pomalý rez vyťahol až do polky stieheň. Keď bol hotový, postavil sa Žofie pri hlavu. Bubny sa stupňovali. Tvoja krv patrí mne. Môj život patrí mne.
Zoprela si sa mi ako tvoj predok v minulosti. Musíš zaplatiť za jeho zradu a opovážlivosť. Marek nadvihol nôž a za Eleninho kriku Žofii pomaly podrezol hrdlo. Žofia ležala bezvládne na oltári. Jej ruky ochabnuto klesli. Odkvapávajú posledné kvapky krvi. Jej oči, bez lesku, hľadeli do prázdna, kde ešte pred chvíľou bola iskra nádeje. Elena pripútaná vedľa nej, prsty sa jej zúfalo zovreli do blatistého lístia. Bolestivý výkrik plný žialu a zúfalstva vytryskol z jej hrdla. Nie, babka, nie. Toto nemôže byť pravda. Jej hlas sa lámal, slová sa trieštili o skaly nelútosnej reality. Slzy jej stekali po tvári, miešali sa s blatom a krvou. Jej zrak sa rozmazával v búrke smútku. Prudko sa otočila k Marekovi, ktorého oči boli zahalené pulzujúcou hmlou. Marek, toto nie si ty. Vráť sa, bojuj proti nemu. Jej hlas bol ostrý, surový, zúfalo hľadajúci aspoň záblesk muža, ktorého milovala. No on tam nebol, len schránka, ktorú ovládal Skromok. V Skromokovej ríši Marek na kolenách, obklopený temnotou, ktorá mu dusila myseľ. Kričal tak, až sa mu hlas trhal v hrdle. Prestaň! Prosím, nechaj ich na pokoji. Prečo? Prečo toto všetko robíš? Jeho vlastné slova sa mu vracali späť ako ozvena prázdnoty. Tvár mal zaliatu slzami a šialenstvom. Jeho myseľ sa zdrobila na kúsky. Skromoková ríša bola chladná a neľútosná. Odraz Marekovho vlastného strachu a bolesti. Beznádej mu zvierala hruď ako železné okovy. Obrazy Žofínej smrti a Eleninho zúfalstva sa mu prehrávali pred očami ako nekonečný trest. Zatiaľ v skutočnom svete sa hmly vírili okolo Skromokovej prítomnosti. Keď posledná kvapka Žofínej krvi dopadla na zem, vzduch sa zachvel, ako by samotná pôda zalapala po dychu. Zem pod nimi sa roztriasla. Hmly vytvárali mohutné vlny a zvukom sa ozývalo mohutné prasknutie. Skromok bol znovu voľný. Som pán lesa. Som dých hmly. Tieň prastarých stromov. Ja som tu bol dávno predtým, než svet vyslovil vaše mená. Vy ste len prach, ktorý čas odveje. Jeho oči sa obrátili k spútanej Elene. Jej telo sa chvelo, ale v očiach jej ešte stále žiarila iskra odporu. Skromok sa k nej priblížil. Temná aura hmly sa šírila okolo neho ako jedovatý ob. V Skromokovej ríši Marek kričal ešte hlasnejšie. Jeho výkriky boli teraz len surové záchvevy hnevu. Povedz mi prečo? Čo ťa ženie k takej nenávisti? Temnota okolo neho pulzovala, ako by sa vysmievala jeho bezmocnosť. Skromoková odpoveď sa mu odrážala v hlave ako chladná, neúprosná pravda, ktorá sa nedala umlčať. Pretože vaše korene sú slabé a zahnité. Váš svet je chorý a vy ste jeho paraziti. Zabudli ste na lesy, ktoré vás živili a na hmlu, ktorá vás chránila. Vy ste tí, ktorí roztrhali pradávané väzby, ktorí zradili krv svojich predkov. To, čo sa z vás stalo, je urážkou rovnováhy. Skromokov hlas sa niesol ako hlas starých stromov, ktoré si pamätajú hriechy ľudstva. Vaše telá sa rozpadnú. Vaše poškvrnené duše budú stále narušovať rovnováhu času. Ale ja pretrvám v hmle, v koreňoch, v každom zavití vetra. Ja som večný. Vy ste len plameň, ktorý čaká na posledný závan. Marek klačal v temnote. Jeho posledné zbytky mysle sa lámali pod ťažou zúfalstva. Slzy sa mu kotúlali po tvári, miešali sa s hnevom a bolesťou. Jeho oči žiarili poslednou iskrou. My nie sme tí, ktorí pretrhli tie väzby. Možno naši predkovia zlyhali. Možno si zabudli ctiť lesy a hmlu. Ale ja som ti nič neurobil. Elena, Žofia, Jakub. Nič ti neurobili. My len chceme žiť. V našich srdciach je stále úcta. Stále je v nás nádej. Nemôžeš nás odsúdiť za chyby mŕtvych. Hlas sa mu triasol, ale neprestával. Pozri na nás. Sme zlomení, roztrhaní tvojim hnevom. A predsa tu stojíme, bojujeme o šancu. O život. Nie sme tvoji nepriatelia.
Nie sme len plamene odsúdené na zánik. Ak nás zničíš možno poslednú šancu na mier a obnovu tvojej harmónie. My sme tu, naslúchame ti. Ukázal si nám, čo spravili naši predkovia. Daj nám šancu skúsiť napraviť to, čo sa spretrhalo. Marekové slova sa niesli prázdnotou. V hlbokom tichu rezonovala surová pravda. Skromokové oči sa na okamih zúžili. Jeho všeobalujúca hmla navonila neistotou. Marekové telo sa pohlo ako bábka na neviditeľných šnúrkach. Pristúpil k Elene. Jeho kroky boli pomalé a ťažké. V očiach sa mu leskala hmla, ktorá pulzovala okolo jeho zreníc. V pravej ruke zvieral nôž. Jeho zakrvavená čepel sa trplietala v pochmúrnom svetle posledných ohní. Elena zdvihla hlavu. Slzy jej stekali po lícach. Marek, prosím. To nie si ty. Spomeň si, kto si. Spomeň si na mňa, na nás. Hlas sa jej lámal, ale nevzdávala sa. Pamätáš si na naše prvé stretnutie? Si viac než len nástroj v jeho rukách. Bojuj s ním, prosím. Marek na ňu hľadel. Jeho prsty sa zachveli. V očiach sa myhol záblesk pochybnosti. Krátky ako nádych. Čepel klesla o kúsok nižšie. Vzduch sa náhle zachvel. Hmla sa prudko stiahla. Temná sila sa odhmotnila a prepadla späť do prastarých tieňov Skromokovej ríše. Marek pripútaný a zlomený čakal na Skromoka. Jeho telo sa chvelo, myseľ bola na pokraji zrútenia. Skromok sa k nemu sklonil. Jeho prítomnosť bola ako mrazivý dých na zatyl. Ešte stále veríš, že slova dokážu zmeniť osud? Skromokov hlas bol tichý, ale naplnený chladnou iróniou. Tvoja odvaha je obdivuhodná, smrteľník. Ale nestačí na to, aby zastavila môj hnev. Marek zodvihol oči k prastarému božstvu a šepol. Ak je v tebe čo i len kúsok záblesku súcitu, dokáž to teraz. Vlož do nás nádej a zastav svoj hnev. Daj ľuďom ešte šancu. Skromok sa narovnal. Jeho obrovská postava sa akoby vznášala nad Marekom, ktorý bol stále ešte pripútaný v jeho ríši. Sklonil hlavu, jeho oči sa zúžili, ako keby vážili každé slovo, ktoré by malo byť vyslovené. Marek bol pred ním, vyčerpaný, zúfalý, ale v očiach mu ešte stále žiarila iskra nádeje. Prečo? Prečo veríš, že dokážeš napraviť, čo bolo nevyhnutne stratené? Marek sa nenechal zastrašiť. Pretože aj medzi temnotou a svetlom je priestor na zmenu. Pre nás všetkých. Skromok sa nad jeho slovami pozastavil. Jeho mocná prítomnosť sa na chvíľu upokojila, ako by v ňom splanul záblesk niečoho starého a zabudnutého. Pomalým pohybom začal vznášať ruky nad Marekom. Vzduch sa rozvibroval a ozvalo sa tlmené prasknutie. Zároveň sa začal meniť svet okolo nich. Hmla a tma sa odtiahli a Skromoková ríša sa začala rozpúšťať ako tieň pred slnkom. Skromok vytvoril v dlaniach žiarivú gulu svetla, ktorá zablesla silou. Z rúk vytriskol prúd svetla, ktorý zasvietil priamo na Mareka. Prebudil ho. Vrátil jeho dušu a mysel späť do reality. Elena nevychádzala z úžasu nad tým, čo vidí. Jej pohľad sa upíral na to, čo sa pre ňou odohrávalo. Na obrovskú silu, ktorá sa vrátila a zároveň na nádej, ktorá ešte stále horela. Jej oči sa rozšírili, keď zbadala, ako sa Marek pomaly prebudil. Jeho telo sa rozkývalo, ako keby sa práve vrátil k životu po dlhom spánku. Marek sa pomaly otočil. Jeho oči boli ostré. Na jeho tvári sa začal objavovať jasný pohľad, ktorý ešte pred chvíľou zahalovala hmla. Zňal z tváre masku. Masku, ktorá predtým ovládala jeho telo. Marek, ktorý sa práve vrátil späť do sveta živých, cítil, ako sa jeho duša a myseľ znovu spájajú s jeho telom. Oči mal plné rozhodnosti a vďačnosti, ktorá ešte pred chvíľou v ňom neexistovala. Skromok! Začal. Jeho hlas bol tichý, ale vážny. Neviem, čo presne ťa viedlo k tomu, aby si mi dal túto šancu. Možno je to naša spoločná minulosť, alebo len prázdny moment medzi tvojou pomstou a osudom. Ale v tejto chvíli viem jedno. Ďakujem ti. Ďakujem ti za túto šancu. Nezradím ťa. Tieto väzby, ktoré nás spájajú, nie sú len o krvi a kliatbách. Sú o rozhodnutiach, ktoré robíme. A o nádeji, ktorá sa rodí aj v najtemnejších chvíľach. Tvoja vôľa, naša vôľa,
nás môže priviesť k niečomu lepšiemu. A možno nie je všetko predurčené. Možno máme možnosť rozhodovať o svojej ceste, aj keď to vyzerá, že sú všetky dvere zavreté. Skromok uprel pohľad na Mareka. Niečo v jeho slovách ho zasiahlo. Niečo, čo už dlho nepočul. Po chvíli ticha, keď sa les ešte stále pohyboval okolo nich, prehovoril. Tvoje slová nesú niečo, čo už som dlho nepočul. Možno ešte nie je všetko stratené. Verím, že ma nezradíš. Marek sa mu pozrel do očí a prikývol. Nikdy. Skromok kývol rukou a les, ktorý ešte pred chvíľou sa zdal neprekonateľný, sa začal otvárať. Na mieste, kde stál, sa objavila cesta, vedúca späť domov. Elena a Marek sa na neho zahľadeli s vďačnosťou. Pomaly kráčali po ceste, ktorá sa pred nimi objavovala. Čoskoro sa uvidíme znova. O niekoľko týždňov neskôr. Elena a Marek bývali v dome po Žofii. Elena plná nádeje čakala ich dieťa. V jej rukách sa nachádzalo lucerna s odkazom. Stráž svetlo. Marek sedel na verande. V rukách držal masku. Už len neškodnú pripomienku toho, čo zažili. Hoci sa zdalo, že všetko je v poriadku, začal pociťovať čoraz častejšie nočné mory. Výpadky vedomia sa stávali bežné a či viac sa snažil vrátiť k normálnemu životu, tým viac sa strácal. Jedného dňa, nevidiac čo iné robiť, sa rozhodli vyhľadať Skromoka. Cesta ich viedla hlboko do lesa, kde sa lesné stromy zdali byť ešte hustejšie ako predtým. Čo sa so mnou deje? Pýtal sa Marek. Jeho hlas bol plný zúfalstva. Cítim sa stratený. Moje telo je tu, ale niečo vnútri už nie je. Skromok sa objavil. Hmla ho obklopovala. Pohliadol na Mareka. Tvoja duša už bola preč, Marek. Tento svet už nie je tvojim domovom. Už doň nepatríš. Elena sa rozplakala. Prosím, musíš s tým niečo spraviť. Nemôže to skončiť takto. Skromok jej zúfalý pohľad zmiernil, ale jeho slova boli neúprosné. S tým už nič nespravím. Duša je prastará esencia. Staršia ako ja. Nemám moci vrátiť späť. Je jej čas na odchod. Elena a Marek si vymenili pohľad plný smútku a beznádeje. Ďakujem ti za všetko, povedal Marek. Jeho hlas bol takmer nepočuteľný. Budem navždy vďačný za túto šancu. Aj za to, že som ťa spoznal. Ja tiež, odpovedala Elena. Jej slova sa strácali v tichu. Marek sa obrátil a pomaly kráčal s maskou v rukách do hmly. Skromok ho odviedol do neznáma. O pár dní neskôr Elena stála na prahu domu. Všimla si malý košík na verande. V ňom ležala maska. Maska strážcov hmly vytvorená samotným Skromokom ako dar. Elena sa zachvela, keď si masku vzala do rúk. Slzy jej začali stekať po lícach, ale v očiach mala iskru nádeje. V liste, ktorý bol pripojený, stálo. Pomocou tejto masky sa môže obnoviť staré puto. A možno sa s Marekom ešte stretnete.